Mal by si brať hypotéku? To je otázka, ktorú trápi veľa mladých. Všade na internete vidíš finančných poradcov, našetri si alebo požičaj si peniaze, kúp si investičný byt, bude to najlepšie rozhodnutie, ktoré si kedy urobil. Potom tam dáš nájomcu, investičný byt sa ti sám spláca, za 10 rokov máš 5 investičných bytov. Super ľahké, idem do toho, ne? Ale vie veľa ľudí, ktorí sa toho proste boja. A nie z toho, že by teraz nechceli nejakú zodpovednosť, ale proste títo finanční gurovia, ktorí hovoria, že už majú 10 bytov, tak nemajú veľakrát tých 10 bytov. Veľakrát je to iba nejaký talk na internete, kedy oni chcú spravovať nejaký svoj kurz o tom, ako mať 10 investičných bytov za jeden rok. A veľakrát to práve týchto mladých ľudí namotivuje a pošle do peknej šlamastiky. Áno, je fajn predstava, že máš investičný byt, kde máš nájomcu a ten nájomca ti ho pekne spláca. Za 10 rokov bomba. Ale teraz si sám povedz, koľkokrát ti 10 rokov vydrží jeden nájomca. Keď už ti ten jeden nájomca odíde, musíš znova riešiť realitku, alebo si tam zobrá niekoho na vlastnú pes. Nedaj Bože, ten byt ešte zničí alebo nejako pokazí tam niektoré veci, budeš to musieť opravovať. Kým nájdeš nejakého ďalšieho nájomníka, ktorý sa reálne nasťahuje, začne platiť nájom, tak ty medzi ním stále musíš ale splácať tú hypotéku. Čo keď máš jeden príjem, môže byť už pomerne náročné. To znamená, že áno, všetko to znie veľmi super, ale keď si v mladom veku, bojíš sa toho a necítiš sa na to, tak nepočúvaj tých internetových guru s Rolexkami na ruke a radšej si daj proste kľud. Nepotrebuješ tú hypotéku, keď máš 20, nepotrebuješ teraz riešiť 3 investičné byty 25. Proste chod na tom svojím tempom a keď vieš, že na to budeš mať, budeš sa to cítiť a chceš to skúsiť, tak to chod skúsiť. Te napíš, aký máš názor na hypotéky ty, či by si jednu zobral a hoď follow. Čus.